smer zastávka MHD, smer Lamač. Pachiteľ má bielu mikinu, kapucňu na hlave. Lámanie do trafiky. Ruky von z vačku. Ruky von z vačku. Tu sa postavte, ruky von z vačku. Ja nerozbil, nic som nestavil. Doklad totožnosti máte u seba? Nemám doklad. Dobre, stojíte tak, ako som vám povedal. Stále, hej? Viete, čo máte u seba, si sem. Nakoľko budete mať toto? Čo? Doklady máme tu. Nemám doklad. Čo vás bolí? Čo mám bolí nič? A čo máte z rukou? Ale to mám presne mám napuchnuté. To keď sa rozbíja skôr to poknul potom prsty. No. Nastúpte si do vozidu. Dobre, počas eskorty budete mať celú dobu ruky na kolenách.